Maxa Šurmana označuje slovenská umelecko-historická literatúra za jediného protagonistu impresionizmu na Slovensku. Pochádzal z ostrova na štvrtku, no život ho zavial až do legendárnej záhrady Klóda Moneta v Živerni. Odkiaľ pochádzal a čím všetkým sa zapísal do našej umenovedy? Čo vlastne znamená impresionizmus a aké boli jeho podoby na Slovensku a v strednej Európe? Aj na tieto a mnoho ďalších otázok dostanete odpoveď v dnešnom podcaste. Počúvate podcast aučnej spoločnosti Sogazninov Gažovičovou a Juliusom Dobre. Vítajte. Dobre. Takže Max Šurman je téma. A prečo? No povedzte vy, lebo podarilo sa vám zase niečo zaujímavé veľmi získať. No, podarilo sa nám získať pomerne rozsiahlu kolekciu z pozostalosti, priamo z pozostalosti tohto autora. Ide, to v podstate, ide v podstate väčšinou o kresby, ale sú tam aj oleje. A je to taký celkom dobrý pohľad na to, kto vlastne Max Schurman bol ako výtvarný umelec, pretože naozaj v literatúre sa označuje ako jediný impresionista na Slovensku, ale respektíve jediný slovenský impresionista alebo protagonista tohto významného izmu konca 19. storočia, čo je myslím si trošku zavádzajúce, pretože to jediný alebo toto označenie jediný používa hlavne teda Jana Belovský, ktorý odvádza, alebo teda hovorí o ňom ako jedinom preto, lebo asi bol naozaj jediný, ktorý sa s Clodom Monetom stretol a nejaký ten čas spolu s ním aj maloval, alebo teda možno to bolo iba niekoľko dní. Dobre, e... ale maloval vlastne a tieto všetky jeho aktivity sa diali plus minus v období Prvej svetovej vojny. Prvá svetová vojna a potom až 20. rokov. No a keď teda... si zoberieme, že kedy vlastne vznikol impresionizmus. No a to, je, to bolo v tom úvode, že aké sú vlastne podoby práve tohto významného izmu na Slovensku, a v tomto Lebo prostredí. Je to, je to impresionizmus? Napríklad mali ste ho na výstave impresionizmus.sk Slovenskej národnej galerii, ktorú ste pripravovali? Určite, pretože Šurman ak aj nie je impresionista, alebo vôbec my môžeme hovoriť o niekom na Slovensku, že je impresionista, asi, asi veľmi. Ale, ale je tam veľmi zásadný dotyk s impresionizmom a to je v podstate ako keby typické pre celé slovenské umenie a vôbec e, pre trh so slovenským výtvarným umením, že nemôžeme mať moneta, alebo teda nemáme v úvodzovkách. Nemáme na to mať Kloda Moneta, ale máme človeka, ktorý bol s ním, ktorý sa ho dotkol, ktorý sa dotkol jeho tvorby a v istej krátkej fáze niečo z tej tvorby aj pochytil. To znamená, že je to, je to taká tá slovenská verzia všetkých týchto výdobitkov umeleckého sveta, moderného umeleckého Dobre, sveta. Dobre, teraz zabojem trochu za súčasné umenie, lebo keď si zoberieme také tie 60-70 roky, lebo tu hovoríme o niekom, kto sa dotkol veľkej hviezdy, ale... V v zásade o 50 rokov neskôr. Áno. A robil to, tak to ako keby Filko o 50 rokov po niekom robil nejaké iné veci, pritom ako keby tí naši konceptualisti boli ako vždy autentickí, alebo mali tie svoje témy boli, ale na druhej strane nemôžeme porovnávať obdobie, kedy sa veci formujú a vznikajú, s obdobím, kedy sa už zásadne experimentuje a vykračuje sa rôznymi. Áno, lebo smermi. sa zmenšovali tie časové periódy a Presne, celé sa to, to menilo. Čo len ako ten môj point, aby som teda použila taký novodobý jazyk, bolo, že okolko je to, to umenie tých 60 70 -tých rokov časovejšie k danej téme, alebo že viac... In medias res. Áno, ja vás úplne chápem a zase aj u, u Maxa Šurmana jeho tvorbu v podstate môžeme rozdeliť na tri celky alebo tri fázy. To je akademická fáza, ktorá bola normálna v tej dobe, kedy u neho vznikala, i keď je pravda, že je to v čase raných avantgard, ale rané avantgardy sú typické v podstate len pre to miesto, kde tie rané avantgardy existujú a vznikajú a sa formujú, či už je to východ alebo západ. Dobre, je ale jedno. on študoval vo Viedni, potom bol v Paríži. Potom išiel do Paríža presne na Akadémiu Julien a zrejme tam, v Julien, ako sa to má vyslovovať. Vy ste Neviem, tak máte aká? lepšiu vyslovnosť. Vyslovnosť mám lepšiu, ale slovnú zásobu žiadnu. Takže je, je, je teda, teda, tá akademická fáza, potom prichádza tá fáza akože monetovská a potom prichádza niečo, čo je typické pre, pre, Maxa Šurmana, ako Šurmana poznáme a to je ako keby niečo medzivojnové, potom 40. 50. roky a tom je možné označiť takým pojmom toho takého slovenského modernizmu, čo je ako keby mix tých dvoch predchádzajúcich období v rámci jeho tvorby. A tak ako maloval Max Schurman v 30. a 40. rokoch, tak tak malovala veľká väčšina autorov. E, nejaké tie avantgardné výstrelky u ňoho už v tejto dobe samozrejme nie sú. A to aj z toho dôvodu, že vedie kresliarskú školu alebo teda svoju vlastnú súkromnú školu, ktorá sa neskôr potom stáva súčasťou Slovenskej technickej univerzity alebo Slovenskej vysokej školy technickej. Že keď som si pozerala aj ten jeho životopis, aj tie diela, tak on mi vlastne prišiel taký, že. Akože... Taký v úvodzovkách užitočný umelec, že žiadne výstrelky, solidná tvorba, silná, silná portrétna tvorba, lebo keď si pozrieme, my sme mali v aukcii aj rekordný predaj Milána Rasi, Milana portreč, Rasislava Štefanika, Štefánika, áno. viete si nájsť Masarykov portrét Zapotockého Gotvalda, čiže ako keby naprieč aj tými dejnými zmenami, že vlastne bol zjavne rešpektovaný a bola využívaná tá jeho, to jeho v úvozovkách majstrovstvo, alebo tá, tá, to, to poznanie tej malby a, a bol ako hre, jednoducho. Bol, no v zásade to všetko súvisí s jeho veľmi zvláštnym životným osudom, že ako keby od, od veľmi od, od počatia, v podstate. Ho pove Som v napätí. <laughs> <Nebuďte laughs> to toto sú no nové zistenia pre slovenskú umenovedu. O Maxovi Šurmanovi sa dá dozvedieť veľmi málo. Čo A nie. viete niečo aj teda o tom jeho pôvodnom Áno, mene? Áno, aj o pôvodnom mene vieme. O to, to sa vie, pretože archív Slovenskej národnej galérie niekoľko kľúčových dokumentov, ktoré práve odkazujú na to, že on je Šurman až po tom, čo si ho osvojil istý Julius mm -hmm. Šurmana. Uvádzajú sa dva dátumy. Jeden je 1897, druhý je 1904. To je v zásade jedno. Jeho matka, ktorá sa vol volala Rozina alebo Rostina Geher, tak mala nemanželské dieťa. Inak, čo je celkom zaujímavé, že v Maďarčine sa nepovie, že nemanželské dieťa, ale nezákonné dieťa. Mm -hmm. Keby splodi dieťa bolo proti zákonu. Takže mala nezákonné dieťa a to nezákonné dieťa ma nemala s hocikým. To bol akože celkom zásadný človek a bol to, bol to významný, ale ne, nebol až taký významný, ale bol to človek, ktorý v tej danej dobe bol na veľmi vysokej, vysokej, pozícii a bol to Raimund Vichera. A Raimund Vichera to bol, mal aj šlachtický titul, pretože pracoval ako dvorný maliar Františka Jozefa I. A Šúrmanová matka, ona zase pracovala asi ako slúžka alebo niečo na tento spôsob u Esterházy ovcov. Takže v tejto vysokej spoločnosti si našla takúto asi jednonočnú lásku a táto jednonočná láska spôsobila vznik Maxa Šúrmana. No Takže vlastne tam je aj genetická predispozícia. Genetická predispozícia, keď hovorím o tom, že vlastne mal ten, ten život ako keby taký... Neúplne jednoduchý alebo jednoznačný, napriek tomu sa mu ako keby v niečom darilo, tak to bolo aj vďaka otcovi, ktorý nakoniec, za to teda vyplýva z dokumentov z archívu z Národnej galérie, priznáva že je jeho e, mm -hmm. synom Max a neskôr dokonca vo Viedni, keď študuje ho, aj financuje, ho finančne podporuje, čo je fascinujúce, že vlastne váš nezákonný otec vás, vás fasci fascinuje. Aj ho fascinoval na druhej strane. E, ho finančne podporoval a zrejme aj vďaka tomu sa mu podarilo získať štipendia ďalšie a ďalšie významné odsedenia už počas svojich... Po to svojich som studií. si tak hovorila, že zaujímavé, že taký chlapec, niekde teda narodený v štvrtok na, na Ostrove, Ostrove že teda štúdium na akadémii vo Viedniču, ale v, tom, v tej dobe bolo bežné, tak ako dnes sú mladí ľudia, je úplne normálne chodiť po svete a študovať. Vidíte, bežné. Toto je veľmi zaujímavé, pretože Včera som čítal rozhovor s jedným úplne nezaujímavým iným umelcom a tam sa spomína, že teda keď on, on je z Prešova, a keď išiel na školu umeleckú, jeho matka bola predavačka v Zelovoce, otec bol policajt, teda príslušník VB, takže boli úplne nešťastný z toho, že išiel na nejakú umeleckú školu. Že v zásade ísť a byť umelcom pre dieťa, rozhodnúť sa, je v niečom pre tú rodinu tragédia. Absolútne. Absolútne, že oni tomu tí rodičia nedôverujú. A, je to aj a nerozumejú, tým, že... a nerozumejú Tak ja keď som doma oznámil, že ide študovať dejiny umenia a pritom inklina... moja inklinácia k histórii a k týmto veciam bola od detstva zjavná, tak sa na mňa odvia rodičia pozreli, že a ty robíš sochy alebo maluješ? A <laughs> že nie, že toto je o teórii, že to je niečo iné. Ale samozrejme podporovali ma a nebol s tým žiadny problém. Tomto som mala šťastie v podstate, ale akože ten môj výber tých dejnú umenia to bolo také... Dobre, ale vy ste z intelektuálnej rodiny. No veď áno, že to som mala šťastie, že tu sa to chápalo a skôr ja som mala problém, že som si nevedela vybrať, čo mám išť študovať po tom gymnáziu. Tak ale no, dobre ste si vybrali. V konečnom dôsledku áno, aj keď to vyzeralo na prvý pohľad ako najhoršia voľba. No a teraz si pomyslíte na nejakého Maxa Šúrmana, ktorý... Nie, ale ja toto veľakrát hovorím a znova to poviem, že ja som si ten konflikt tej rodiny a toho umelca uvedomila najviac pri VUB Malba, mm -hmm. Keď a. jednak sú finalisti ocenení v prvej dvaciatke a nedaj Boh ešte vyhrajú, že až takéto nejaké úplne mimo prostredia tej rodiny v Bratislave, veľkom meste pre mnohých napríklad aj a s medzinárodnou porotou, až vtedy tá rodina začína akceptovať a no po pochopí, že vlastne tá ich cerka si tam niečo akože nerobí tak ako... No. V izbičke, no, že to není nejaké není to ľudové šofríka. niečo insitné. Takže no. že je veľmi dôležité asi, aby sa o týchto veciach hovorilo, aby tí rodičia možno vnímali to že je z tohto to aj pohľadu. Áno, a je to extrémne dôležité aj pre toho no. ich syna alebo dceru. Že tá akceptácia, dnes sa hovorí o mnohých iných problémoch v spoločnosti, ale že tá akceptácia aj na tejto úrovni nie je, je úplne dôležité. jednoduchá a to sa píše rok 2023. Už 23. No. V súvislosti s týmto mi napadol jeden blbý americký film s našou obľúbenou herečkou Jamie Lee Curtis, kde ona sa, neviem prečo, vymení sa dcéra s matkou. Že zrazu v tele matky sa objaví dcéra a, a naopak. A tá dcéra hrá v nejakej rokovej skupine a teda jej matka je zásadne proti tomu, stretávajú sa po garážach a, a hrajú. A teraz ona tá, ako keby matka v tom tele céry má ísť zabície a má na nejakom koncerte hrať a pred tým koncert to mi kolegovia oznámia, že tam štyri oktávy, tam neviem čo, aká ona, vy poznáte noty? <laughs> že to bolo, že to bolo také akože prekvapujúce pre tú osobu, že uha, že tak to není len tak. Že naozaj tie aktivity tých detí skutočne môžu byť veľmi dôležité, veľmi zásadné a užitočné. Nielen Dobre, pre to samotné dieťa. Ale skončili sme vlastne pri tom, keď som povedal, že študovať vo Viedni bolo plus minus bežné pre toto prostredie a tam ste začali. No a tam sme začali. toto to štúdium vo Viedni je, a vôbec v tomto období, lebo to je niekedy okolo roku 1907 u, u Maxa Šúrmana. Inak ešte čo je zaujímavé, že dá sa jeho meno dopátrať v, v gymnáziálnych ročenkách v Katolíckom gymnáziu v Nitre. Piaristické uh -huh. gymnázium. Albo piaristické, katolícké. No, áno. Tak je to v že, uvádzane, že, že Má, má, má tam uvádzané aj, aj výsledky, aj známky, že aký bol teda Max Schurman študent. Áno, a, a? má tam kresba a voľná kresba. To bola jednotka. Uh -huh. Z Maďarčiny mal trojku, alebo štvorku. Počkajte, mám to pozná... Z Maďarčiny mal štvorku, áno. A inak sa učil tak na trojky, bol to taký trojkár. Ale čo bolo zaujímavé, tak na mnohých školských slávnostiach recitoval a predčítal. Takže umelecké sklony a vlohy u ňoho sa prejavovali. A to v podstate. bolo predčítané v maďarčine? Áno, určite v maďarčine. Tieto, tieto umelecké sklony. Žak on sa narodil vo Štvrtku na ostrove, to znamená, že tá maďarčina musela byť jedným z materinských jazykov, tým, že z jeho matka pôsobila u Esterháziovcov, tam bola určite povinná nemčina, minimálne ešte nejaký cudzí jazyk. Myslíte, že vtedy už tam podávali Ester Hazišnit? No, aj, aj, keď nie Ester Hasi, ale Zacher, pretože Zacher tortu vymysleli v Želiezovciach. Dobre, ale viete, že mňa zaujíma Esterházy. No, že to aj mňa viac ako záchytka, no, no. ale no, keď sme pri týchto akože sladkých komentároch. Takže odchádza, odchádza do ako celkom zaujímavý umelecký, umelecký nadaný, ako žiak odchádza na Viedenskú akadémiu. Dobre, ale asi teraz si po, povedzme, že nebyť toho otca a tej podpory finančnej, asi aj nejaké konexie jedno s druhým, asi by taký chlapec sa do tej Viedne nedostal určite nie. Dobre. Určite nie. I keď je to také zaujímavé, že tak ako dneska existujú súťaže, ktoré a tie veľké televízne show hľadanie talentov, áno. tak na tie talenty boli citliví predovšetkým buď tí aristokrati alebo nejaký bohatý mänšťan okolo, sa tí boli tam, pohybovali. V podstate myslím, že aj Benka dostala ako keby pomoc v úvodzovkách nejakého mecenáša, de to aj fula, že že, že mali to šťastie, že niekto ich kvázi nejakým spôsobom podporil, a to je naozaj veľmi dôležité. Presne tak, štúr študoval vďaka peniazom Grofa hale. No. Takže je, je, to, je to dôležité. A teda odchádza do Viedne, kde je celkom aj úspešný. A čo je zaujímavé, tak v podstate aj v tej kolekcii, ktorú budeme predkladať našim, našim teda klientom a záujemcom, bude niekoľko aj takýchto akademických prác. Ešte nesom, je tam ešte jedna veľmi pekná vec mm -hmm. v rámci toho. To je to taká nedomalovaná scéna z ateliéru, alebo teda pohľad do ateliéru. Vyzerá to tak makartovský priam a je to, to pekné, tak sa musíme rozhodnúť, či to posunieme do letnej aukcie. Možno aj áno. áno alebo to... Inak, ale ne, ne nebol v tom súbore aj nejaký Claude mone? E, sú také malé kresbičky. Viete, toto... Bohužiaľ sú podpísané Maxom Šúrmanom, ale je to určite Monet. Dobre. Dobre, inak do zásadne ma prekvapilo ešte jedna vec, že, že ste nespomenuli monografiu. Myslíte tie katalógy, ktoré vyšli o, o Nie, Šurmanovi že, že, by ste teraz... rád napísali. Neviem, či by som rád napísal o Šurmanom Tak ale i... minimálne zase je tu autor, ktorý nemá asi... Nemá. Či? Nemá, nemá. je niečo? nejaká brožúra, myslím, vyšla v 70 rokoch, mal výstavu v Nitrianskej galérii a odtedy to boli iba také paberky. E, je dosť... čo je zaujímavé, že Šurman určite požíval veľmi veľkú úctu svojich e, súčasníkov v Bratislave. Už len tým, že sa stal profesorom na, na a mm -hmm. jeho škola sa stala súčasťou ako tej slovenskej technickej A viete niečo o tej jeho žene Marte? Žena Marta Lohen, Lohan, ako <laughs> ako sa to vyslovuje? No on, on býval v penzíone uh, a potom si ju zobral ešte aj s troma ďalšími cérami. Teda oženil sa s troma cérami. Myslím, že sa volala vyženil Lea. Si tí vyženil tí céry. si tri céry. Lea Blanche, Blanche a, a ešte Mablen. Takže toto boli jeho tri céry, ktoré sa aj naše objavujú aj na niektorých, na niektorých prácach. Lebo a, aj tá manželka A manželka sa Marta, často aj dokonca že... v tej kolekcii, ktorú Áno. budeme prekladať, je, je viackrát aj mladšia, aj staršia. No, no a keď sa ešte vrátime na chvíľu k tým, k tým viedenským štúdiám a vôbec k tomu, že čo môžu ľudia od Maxa Šurmana poznať, tak to je naozaj iba, že zo pár malieb, ktoré, ktoré nie sú uh, ani veľké. A je ich naozaj, akože na jednej ruke sa dajú spočítať, na prstoch jednej ruky. Ja myslím teraz na, na to, čo je v zbierkach v Nitrianskej mm -hmm. galerie a v Slovenskej národnej galerii. Ale tak to sú také tie štyri dokola známe. Jež, áno. Žena, portrét, potom žena, žena v čiernom klobúku, žena v mostíku, záhrada, záhrada. živerný a tam sme skončili v podstate ešte, ešte tie, čo je vedľa Nitry, kde je ten pekný kostolík. Drážovce? A drážovky no, áno. pri, pri veštení. Keď... To je taký jeden veľký obraz, ktorý bol stále považovaný predovšetkým teda kolegami z Nitrianskej jeho prostredia galeríneho za kľúčové dielo Maxa Šurmana. Dielo, ktoré je aj aké úžasné, a pritom je to taká dosť poloslabá malba. A čo ma na tom fascinuje, že to sú ako, že tie drážovky v tom kroji prichádzajú k nejakej žene, ktorá sedí na posteli a niečo robí na tej posteli. No vešti však tam má karty poukládané na ale tej asi, perine. Aj ale vešti, to nie sú iba nejaké vnúčky, ktoré prišli za starou mamou a sveté nie, obrázky v rukách. Nie. No neviem. Nie, lebo tam potom bol taký ten príbeh ja, o tej žene, no, ktorá čo zomrela a, a vlastne... sa, že tam niekto nariekal pre Céri, keď... no. no céri a manžel. No, tak... O to nejde, ale akože... Ako pre niečo som pochopila, že prečo ich tak fascinoval a to bolo asi zobrazenie toho kroja vôbec. A takýchto žien, že, že mňa na tom zaujalo, že keď si zoberieme tie, tú slovenskú ani nemodernú, ale predmodernú, dajme tomu hálu a, a plus aj banku, tie ako monumentalizačné obrazy, tak vždy tam máme nejakú prácu. Sú niekde na poli tí vidiečania, mm -hmm. alebo tí ľudia v tých krojoch. A tuto je prvýkrát, alebo no prvýkrát pre mňa, alebo som si to uvedomila, že niečo veľmi osobné, že to není, že ona niekde robí, alebo je slúžka, alebo nalieva nejaký, nejaké mlieko, alebo zbera úrodu, alebo je na trhu, ale to je jej osobný život, jej voľná chvíľa a ona v tejto voľnej chvíle s kamoškou ide za tou ve, vešticou, či čo to je. Ale viete, prečo je to takto? No je to preto takto, pretože aj Hála, napriek tomu, že žil vo vašci a zžil sa s tým prostredím, on, on ten vašet videl úplne inak ako ľudia, ktorí sa tam Áno. narodia, respektíve sú z tohoto prostredia. On si to idealizoval a Benka mal ako keby životnú filozofiu a jasne, program umelecký jasne. monumentalizovať a heroizovať. Áno. Už to, to toto my, Áno, a možno aj preto, že vlastne mal to šťastie byť vo Viedni. On študoval 1907 až 1914. Dalo by sa povedať, že v najväčšom rozkvete impéria tesne pred tou prvou svetovou no. vojnou to muselo byť akože naozaj wow. úžasné mesto, úžasná atmosféra, fakt e, fantastické. A v zápeti hneď odchádza do toho, do toho Francúzska. Čiže to bol človek, ktorý videl všeličo a potom asi aj s tým vedomím poznania tých krajín hlbšieho, lebo nebol tam, že chodil na výlety do Viedne alebo išiel raz do Paríža Žil sa tam. pozrieť. Žil že on tam naozaj dlhodobo pôsobil a potom možno akože dokázal vidieť iné veci s odstupom práve tohto poznania. Takže... To určite a ešte druhá vec je tá, že, že tie, keď sa teda ešte vrátime k tomu, že čo sa vlastne zachovalo, tak ako keby ten Šúrmana a, a jeho parížská skúsenosť je tak málo dokumentovaná v jeho tvorbe, že, že mi je to v niečom až tak ľúto. A pritom on ešte, myslím, že keď vypukla Prvá svetová vojna, tak ho internovali daňa do nejakého kláštora, espaliona, alebo ako sa to volalo. Áno. A tam bola až do roku 1919. Dva, či, 20, 20, 20. no, proste, neviem, že 5 áno, rokov či 6 cudzín, rokov je niekde, kde je strážený ako, ako príslušník iného e, inej krajiny. A dokonca myslím, že s francúzmi neboli úplne ani na jednej strane. Takže, e, a, a napriek tomu aj tam chodí portrétovať miestne honorability, dostáva väčší prídel aj potravín, aj štecov a farieb a tak ďalej, na rozdiel od všetkých ostatných. A z toho Espalionu je niekoľko vecí aj v Slovenskej národnej galerii. Ano, na tam, tam to môžu ako teda tí, ktorých to zaujíma aj vidieť, ale vo všeobecnosti práve ten, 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 Paríž, alebo to, čo my hovoríme, že to obdobie, kedy funguje na Akadémii Žiliena, možno sa Áno, teda ale on stretáva. potom vlastne podľa tých záznamov, čo som ja sa dopatrala, nemusia byť pravdivé, ešte tam bolo, že vlastne od 1920 28 bol ešte stále v ano, Paríži. A, a to chcem povedať, že to, čo my z toho Paríža máme väčšinou v zbierkach, tak to je presne už tá druhá fáza. Mm -hmm. Že to není, není z toho prvého dotyku a kontaktu. Bo veľa, to bolo počas tej prvej svetovej vojny si vôbec niečo odtiaľ doniesť, či má Niečo vôbec povolené, prenášať cez hranice. To boli naše celkom skery. Opúšťať okres bol problém. Nie je to ešte nejakú krajinu, čo my si dneska veľmi ťažko vieme inakšie predstaviť tak mali sme tu dávnejšie zákazy prechádzania z okresu do okresu. Ktoré sa absolútne no. dodržiavali. A... Dobre, nemusíme toto. Ja musím povedať, že mňa ako bratislavčanku uchvacujú vlastne vedutí alebo zachytenie Bratislavy, ktoré Šurman má v početných opakovaniach rôzne motívy. Takže to je pre mňa naozaj fascinujúce. No je tam nádherný avion. Máme naozaj jeden veľmi pekný, jedno pekné dielo. Inak No, a keďže čierne diery áno, teraz čierne diery zverejnili tak PDF. Tak teraz naozaj je šanca získať toto dielo to ktoré Možno... vzniklo v čase, kedy vznikol avion. Pretože myslím, že avion bol postavený niekedy v 34. 5. a krátko potom zrejme bola namalovaná aj tá malba, ktorá je súčasťou tejto kolekcie. A to pôjde do živej letnej aukcie? No, môžeme sa rozhodnúť, ale nie, túto pustíme teraz. Áno. Nech je Dobre. možnosť teraz získať. Dobre. Ale do letnej aukcie pôjde ešte jeden mimoriadne zaujímavý a ja si myslím, že galerijný kus a to je ako keby vzniká krátko po v viedenských štúdiách, takže niekde ako na rozhraní toho Paríža a Viedne. A je to teda e, žena spoloprofilu s dlhými vlasmi a vyslovene to má atmosféru toho obdobia e, v začiatku 20. storočia. Je to formátovo väčšia práca ako to, čo sa nachádza v Národnej galerii, tá žena v čiernom klobúku. Takže je sa na čo tešiť. A toto je, zase vyjadrujeme našu túžbu vnútornú i vonkajšiu, aby sa niektoré diela dostali do štátnych zbierok. Ale Max Šurman, pokiaľ sa na to pozrieme ešte aj z toho hľadiska e, investičného alebo obchodného, vždy zarezonoval. Áno, to musím povedať, že vždy sa predal. Jednak by som povedala, že aj to prostredie okolo Nitry uh -huh. je veľmi silné v rámci toho záujmu o tohto autora. A na, naozaj za tie roky, čo pôsobím v tejto oblasti, tak to bola viac menej istota, že ten Šurman sa predal. No a ja si myslím, že aj teraz je veľmi veľký, e, veľká šanca. A nie sú tie veci tak často a navyše teda teraz, ak, ak je tá informácia, že to je naozaj priamo z rodiny, je to absolútne hodnoverné a uchované takto v celku, tak je to naozaj príležitosť získať niečo zaujímavé. To určite. Jednak sú to akvarely, kresby, ale samozrejme aj oleje, ktoré samozrejme sa viažú, ako som spomínal, jednak na akademické štúdia a potom už na to, na to druhé obdobie, alebo respektíve to medzivojnové obdobie. Sú tam aj nejaké veduty alebo pohľady na nitru? Že... Určite, určite je, je ich tam. tam niekoľko. A, a je tam, sú tam aj z Bratislavy nejaké. Aj z Bratislavy, ale aj z Francúzska. Takže je tam Aha. jasne, aj vzhľadom na datovania, aj vzhľadom na motívy, dokonca niektorý, niektoré kresby označovala konkrétnymi e, geografickými názvami, takže vieme presne, kde v Normandii sa tie veci nachádzajú, ktoré zachytával na, na, na kresba. A čo mi prišlo ešte veľmi zaujímavé, tak e, jednak e, v podstate my ho vnímame ako maliara, ale on bol aj teda kresliar veľmi výhradne a grafik, čo napríklad ja som vôbec nevedela. A čo mňa zaujalo, keď som prechádzala cez tento materiál, síce bežne, ale niektoré veci som listovala, tak ten záujem o tú historickú malbu, že tam boli kópie alebo nejaké skúšky velikánov od Rembranda alebo ja neviem teraz si spomenúť konkrétne, čo v tom našom súbore je, ale to, čo, čo mi je také sympatické na tých maliaroch, a to je ten dialog s tými dejinami umenia, to u neho veľmi silno podľa mňa a keď rezonovalo. Toto dokáže niekto naozaj na vysokej úrovni a teraz asi poviem úplne ako príklad od veci, ale to Andrej Dubravský. Ak niekto z týchto umelcov... Ja aj súčasných... som na ňo, lebo keď si dáte web umenia, tak tam vám vybehne, že Max Šurman pôsobenie Nitra Paríž. A presne som si spomenula na Andreja, že miesto pôsobenia, že Rastislavice pri Nitre aj. New York. <laughs> že, že, niečo také tam mi zarezonovalo. Ale vôbec akože aj u toho Andreja, akože práca s, s pochopením Bušera, alebo vôbec ako... Uh, myslím, že aj, aj Volto sa u neho niekedy akože objavuje, to sú tie rokokové kompozície s 18. a 19. storočia, vie to transformovať do súčasnosti a vie si z toho apropriovať to, čo je pre ňoho zaujímavé. Už, už ma na to vidím trošku inak. Nie, že... to bolo len také, ako keby ale u Šurmana je, je, je neslobodno zabudnúť na ten akademický základ, alebo aj. teda, že to vychádza z doby, kedy ešte stále aj okolo roku 1910 na týchto akadémiách veľmi veľký dôraz skladený jednak na historickú malbu a na zachytávanie histórie ako také. A to mohla byť historická malba súčasná alebo, alebo z histórie z dávnej minulosti. A u Šurmana dokonca aj v tejto kolekcii sa nachádza niekoľko takých prác olejových, ktoré odkazujú k dejinám Veľkej Moravy. Aj na webe umenie je možnosť ano. vidieť svetoplúk. Áno, ale ja som si tribinu. skôr myslela, že to sú nejaké záznamy z divadelného predstavenia. Vyzerá to tak divadelne, ale nie je. Toto to, to, to ma celkom niekedy aj tak fascinuje, že Šurmana považovať za Slováka, takého toho Slováka, Aha. by asi nebolo úplne správne. Mhm. Ale je to autor, ktorý patrí k tomuto územiu a skutočne, tak ako Günterová, že Günterová sa učila po slovensky, keď mala 15 rokov, respektíve 14 rokov, keď, keď sa rozpadne monarchia. Vtedy celý život mala veľmi silný maďarsko-nemecký prízvuk. E, a stala sa z nej, ako píše aj Fula vo svojej knihe, že z nemecko-maďarského dievčatka vyrástla nejaká akože vrúca, alebo neviem, ako to označuje, významná Slovenka, alebo Slovenka významná pre, pre, našu kultúru. A to isté je u Šurmana. Šurman pochopil, toto je krajina, v ktorej sa žije, a okrem toho to stále musím prizvukovať, že to Hortiovské Maďarsko ani keď zďaleka neposkytovalo také možnosti uplatnenia voľného života ako demokratické Československo. Že v tom demokratickom Československu aj Maďarom sa žilo o mnoho lepšie a hlavne teda aj niektorým, niektorým príslušníkom židovskej národnosti do istej doby. A Šurban pochopí, že áno, OK, Veľká Morava, to je história týchto ľudí, to sú mm -hmm. moji kamaráti, spoluobčania, kolegovia, takto poďme zachytávať. A zachytával to. A to sa isté týka aj portrétnej tvorby. Zoberte ano. si, že dvorným maliarom e, prezidenta Beneša sa stáva Ede Balo. Ede Balo, ktorý hmm. bol profesor na akadémii v Budapešti. A bol z Ružomberka. Či... Mm, pochádzal, neviem, tam, asi odtiaľ ne, ale skrátka celý život prežije v Budapešti, učí tam študentov a potom sa z neho stáva dvorný maliar nášho prezidenta a v roku 1924 alebo 1925 Masaryk si objednáva portrét u Šurmana. Že je to, toto mi príde ako v niečom sympatické, že nenastáva tam ako nejaké odmietnutie niečoho a to sa nestalo napríklad ani v Košiciach. Ani tam neboli umelci, ktorí začali revoltovať, alebo jakoby, že toto není naša krajina. Cítili maďarsky, tvárili sa Aha. maďarsky, rozprávali maďarsky, ale fungovali v tomto prostredí. Jasne. A fungovali plnohodnotne. Dobre, ale vtedy možno viac aj v rámci tej monarchie bolo normálne e, medzi ná, multinárodnostné. Aha. Že keď ste boli v rieke, no tak... Boli ste síce v Chorvátsku, ale riešilo sa Maďarsko, Taliansko, no. stretli ste Srba, akože to bolo, že my si to možno tak predstavujeme, že tu boli Slováci no. a len so Slovákmi sa stretávali, ale no. že to je... To ja som, z, ja som na, na univerzite, keď nám istá pani učiteľka, inak nevie neviem označiť, prednášala dejiny umenia 19. storočia a hovorila o Juliusovi Bencúrovi, tak uh, hovorí, že a z Košíc odchádza do školy do zahraničia, on išiel do Budapešti, tak pre ňu to je zahraničie. Ano, ano. A to je zle, že... A toto sa už dnes podľa mňa stiera, to aj, aj vďaka zásadnej práci. Aj Anna u mňa Bakoša. sa to zotrelo vďaka stretnutiu s vami. Ale nie, to už, už Bakoš na tom veľmi pekne pracoval, potom samozrejme aj Abelovský s Bajcurovou, kedy hovoria o tom, že teda tá naša výtvarná kultúra, tá není len o o krpcoch a o dreveniciach, ale že má aj iné základy a iné, iné zdroje. A to je aj tá ako keby kozmopolitnosť Rakúsko-Uhorská, alebo vôbec celého tohto Európskeho priestoru. Ja ešte poviem, že na webe umenia ma prekvapili dva portréty, ale teda také kresbová a grafická grafika a asi aj kresbový, predobráz pre, kresbový predobraz portrétu Hviezdoslava. Ako sa volá krsný meno? Pavol Orsák. <laughs> a Fráňa Krála. Ano. Fakt krásny portrét Fráňa Krála. a niekto... kde je pamätná izba Fráňa Krála? V Tatrach niekde? V Nižnej Slanej. Dobre. To je prírožňavé, preto to spomínam. Dobre. A prečo je tam pamätná izba? Tam, tam sa narodil, áno. Alebo hmm. tam pôsobil ako učiteľ, teraz neviem presne, ale Fráňo Král. Toto ja, nás veľmi týmto, akože na tomto my sme vyrastali. Môžem vám povedať, že ja som toho Jana prečítal, to sme, my sme to ešte museli čítať od Fráňa Krána. No my sme to na spameť museli vedieť. Pomážem. A ten Jano je taký príbeh, že ja som to čítal na, v druhom ročníku alebo nejak takto na základnej škole a že mňa to tak akože... Uh, samozrejme, nepáčil sa mi tam ten Jano, mi sa páčilo to pánča, ktoré oni nemali radi a spadol z čerešňa a neviem čo. Že, ma to tak fasuje, že čo im vadí na tom chlapcovi, však aj on sa iba chce s nimi. No, takže to bolo také a ja potom myslím, že odchádza do tatierčika a tam pomáha pri vlekoch alebo pri že to bolo také ako taký dobrodružný príbeh, no, ne, ne, nechápali sme to cez prízmu tej socialistickej literatúry. No. Ale ako sme sa k nemu dostali? Portrét. Aha, cez portrét, fajn. No a to sú aj tie portréty tých dejateľov. Áno. Že inakšia aj Šurman podľa mňa bol človek, ktorý bol veľmi podobne nastavený ako Hviezdoslav, len vo výtvarnom umení. Že aj Hviezdoslav, ktorý je, nás to tak učili ešte na prvom slovenskom literárnom gymnáziu v Revúcej, ale to, to, viete, či to bolo zaujímavé, že v prvom ročníku nám ešte rozprávali, že teda Hviezdoslav maďarizácia a Trpel. nevie, že proste trpeli Aha. všetci maďari, byli všetkých, koho len vedeli, no to úplný nezmysel. A teraz, že teda prišiel prvýkrát Vietoslav domov a svojej matke čítal básne po maďarsky a tá plakala, lebo no, mu tak nerozumela. To, je Povedzte jeden... mi, aký je to nezmysel, však jeho matka po slovensky nevedela poriadne, pretože to, to bolo... Ale skôr by ma zaujímalo, že či toto aj ešte dnes koluje na už, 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 čím ďalej, tým menej. Dúfam, že či... Martin, vy ste to mali? náš kameraman, mm, on hovorí, 25 že áno. Ročný, takže áno. Ja, Veľa teda, sa nezmenilo. Teda, tí, čo ma poznajú, tak vedia, že som vo veľmi blízkom vzťahu a priateľstve s Petrom Sáv, Günterom. So a aj, aj so so slavom, <laughs> teda s Fiedoslavom, áno. Teraz jeho rodičmi ešte. Ale teraz s Petrom Günterom a Peter Günter, ktorý uh, bol synom Alžbety Günterovej Majerovej a v istom zmysle ako keby dedičom nostalgie za Rakúskou Uhorskom, tak vždy rozprával také dva príbehy. Jeden bolo Mikulášovi Šnajderovi Trnavskom, ten povieme prínej a môžeme aj teraz, lebo však máme aj návrh na plagát pre Mikuláša Šnajdera Trnavského od Čurmana. No a ten druhý príbeh bol o tom, ako chodil na Orave Peter Günther, ešte aj so svojimi nejakými príbuznými, no a prišli k tomu domu, k tej hájovni slávnej, no a tam sa rozprával Peter s tými svojimi príbuznými po maďarsky. A vyšla odtiaľ nejaká stará pani, ktorá keď počula maďarčinu, tak ich začala objímať a boskávať a to bola nejaká viedoslavová netierka alebo niečo na tento spôsob. Takže ono tie mýty o tom, že, že ľudia nerozumeli si a nevedeli, to, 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 nie je úplne pravda. Však ešte aj ten Viedoslav pochádza v podstate z orávskej zemianskej rodiny, kde aj keď tá maďarčina nebola na dennom poriadku, ale bola istým prirodzeným javom určite. No a už <sík> si urobili takú, že dobre, rakúskou uhorskú šláhačku z tohoto. Ja by som ešte možno pripomenula Šurmanové pedagogické pôsobenie, ktoré nie je Aký bol pedagóg? To neviem, ale, ale, ale keď si, ja som si vypísala tých uh, umelcov, ktorí ho študovali spolupráno. a to je, že Cpin, Hložník Ferdinand, Klimo, Krajcová, Medvecká, Semian, Trizuliak. Guderna. Guderna. Dokonca aj on. No vidíte. No. Čiže toto nie to, je ale, to márny okruh. Vôbec môľcov. to nie je márny okruh. A čo mi je ľúto, že o Šurbanovej škole sa vôbec nehovorí toľko ako o Krónovej alebo škole Gustava Malého. Nie? Asi je to preto, lebo fungovala asi krátko v podobe súkromnej školy a ona sa potom stala súčasťou toho... A ako sa volá no, tak 25 až, až, 31 bola súkromná škola a potom od 38 v Nitre a potom a Bratislava od 38, 38 do 39 áno. a v 39 to Už. prešlo pod, pod, pod univerzitu a teda vysokú školu v tej dobe. A, a vtedy sa stáva aj profesorom. O ňom sa z tohoto hľadiska hovorí v podstate málo a tak ako z malého školy alebo aj z tej krónovej školy existujú v podstate aj tie, tie práce, ktoré sú opravované týmito učiteľmi, ano. tak takéto niečo bohužiaľ z tej Šurmanovej e, vidieť nie je. Ale ešte podľa mňa dvoma vetami sa dotkneme tej tvorby z 50. rokov, aby sa ešte mm -hmm. aj toto vysvetlilo, pretože mnohí majú tendenciu odsudzovať, odmietať a nechcieť e, práve diela, ktoré vznikajú e, už v čase komunistickej diktatúry. Tu práve u Šurmana by som povedal, že majme srdcia otvorené, pretože v prvom rade je to veľmi kvalitný výtvarný prejav a v druhom rade je to záznam istej doby a našej histórie. A v neposlednom rade je to stále Max Šurman. Že není to iný autor. A to teda myslíme aj na to, keď je to portrét či už kapitána nálepku alebo Antonina alebo Klementa do Dokonca môžeme povedať, že do Historického múzea Slovenského národného múzea sa vám už podarilo raz predať Šurmanov veľký reprezentačný portrét prezidenta Klementa Gotwalda. A k tomuto portrétu máme v tejto kolekcii jednu krásnu štúdiu, uhlíkovú štúdiu, ktorá je v rozmere jednak jednej. A to je. Teda, že myslím si, že je to 130 na. 70 cm, takže je to pomerne veľká, veľká kresbová práca. Inak mňa dosť fascinujú tie portréty, pár ich tam je. No to sú, všetko sú, sú tie ľudia. Toto ma vždy fascinuje, že dopatrať sa. No, no, pri tých akademických prácach je to, sú to so znamy modelov a fotografie modelov. Jasné, ale ja skôr myslím, že možno tam je, ja neviem, Valentín Beniak, alebo ja neviem, kto, ano. chápete, že veľakrát ani nevieme, žiaľ. Nevieme, celá táto naša ako keby Bohéma. je síce sú spracované 3-4 publikácie, nie celkom dávno od, od kolegu vaša z Akadémie vied vyšli Zlatá Bohéma, Bratislavská Bohéma, ktoré sú, ktoré sú akýmsi výpočtom toho, ako to v tej Bratislave vyzeralo. Tak hovoriť o, o našich umelcoch ako o Bohémoch v zmysle toho parížského bohemstva, nie je úplne to isté. Respektíve títo naši umelci, alebo tí, ktorí tvorili tú bohému, nepatria dnes k tým, ktorých my považujeme za špičku našej výtvarnej kultúry. Takže, finito? Finito, ale povedzme ešte tie... Vy ste najlepšia na tie základné údaje, že kedy je aukcia a sa dajú diela vidieť, ak by si niekto chcel pozrieť. Áno, vlastne všetky diela máme k dispozícii v aukčnej spoločnosti SOGA na Medianej ulici 16, takže aukcia bude online bežať opäť dva týždne, tak ako sme <hým> si zvykli, že tieto špecializované aukcie, že vám dávame viac času a priestoru aj jednak na rozhodnutie a eventuálnu obhliadku. A samotná aukcia bude v online priestore bežať od 14. do 28. februára, takže Šurmanom vlastne uzavrieme február a veríme, že v marci pripravíme zase niečo zaujímavé, už sa niečo črta, nebudeme predbiehať. A do 24. marca vás radi privítame ešte aj na výstave Petra Bartoša, výnimočnej kolekcii, ktorej sme venovali ostatný podcast, a ktorú si môžete pozrieť pondelok až piatok medzi 10. a 18. hodinou, takže veríme, že sa aj osobne už konečne s niektorými z vás stretneme. No, takže sa veľmi na vás tešíme. Dnes e, ste počúvali podcast aukčnej spoločnosti SOGA o Maxovi, Raimundovi, Geherovi, alias Maxovi Šurmanovi, jedinom protagonistovi e, impresionizmu na Slovensku. Ja som Julius Barci. A ja som Nina Gažovičová. Dovidenia. Dovidenia.